zvolajme, no nevolá sa to mimoriadne, ale zvolajme zastupiteľstvo a my vám to schválime aj ráno o 8:00, to je 10 minútová záležitosť. My vieme prísť za klub poslanecký, viem povedať, že 6:00 prídeme, vyhneme ruku, schválime, bude trvať zastupiteľstvo mimoriadne 3 minúty. Dobre, pán viacej. Ide o to, že ten meter tam sedieť nebudú ani potom. Čiže tam musí byť zahrnuté niečo toto, iné. Toto je vaše riziko. Ja som vás chcel len tu upozorniť. Ja tam nenavrhujem nič. Toto musíte si vy vyrokovať. Hej? Toto je vaše riziko. Keď vy sa takto dohodnete, my proti tomu nemáme nič. Ja tu neschváľujem metre štvorcové. My schváľujeme podstatný princíp. Hej? Ale keď sú tam chybné podiely a dosť zásadná vec je rozdiel 126 a 1126. Hej? Tým pádom by sa pomenili výmery. Hej? Lebo je rozdiel do 1720, 126, 8000 a 1126. Hej? Čiže keď takéto chyby budú poupravované, my sme ochotní vám to spraviť hneď. Neviem, či vy súhlasíte s tým, alebo... Dobre, tak tieto chyby vieme do stredy, však to je jednoduchá záležitosť. V stredu, ráno, povedzme, alebo... Voľný deň. No a však čo, to ja som doma. Ale do... Tak stredy na piatu, ja však nie som tu. Tak im to súri, že my chceme. Piatok ráno. Takže voľno aj vtedy sú zaujímavé. Tie podiely a tie 203 a tie ďalšie veci tam treba podpísať. Keď už súhlasíte s tým, ako je postavená, OK, my nemáme s tým problém, len tie metre nesú tam. Do konštrukcie zmluvy nám nič nie je. Tak ako ste sa dohodli v metre, my to akceptujeme. Aj len naozaj, nech zmluva v poriadne vyzerá, aby sa nemusela potom opravovať. Lebo keď to kataster pozastaví, to bude trvať potom týždňa, aby to rozmáčilo. Dobre, ale keď sa to ešte nespýtal praviť, či ja som neprešiel celú, ktorú som dnes bol aj v robote. Nebudeme tu do 11. teraz sedieť, to znamená, že keď, tak na piatok, do piatku určite nie, lebo štvrtok som preč, v stredu máme voľno, v piatok sa môžeme. My sa aj tak máme so všetkými stretnú piatok do obeda, aj so stavbárkou tu na. Keď vám piatok vyhovuje, môžeme sa tu kľudne stretnúť. Parínka, ako robíš? Ja môžem. Dobre, to Janík, piatok? Ja nemôžete? Samko, môžeš, Jožko? Piatok, ale do obedu. Hej, dáme si na 9. alebo na koľko povedzte? 6. sme, v prípade Mariany je 7. alebo 6. treba. A povedzte dátum, o koľkej? Ja prídem z popravy, ja pôjdem ráno do roboty, ale ja prídem z popravy, keď sa dohodneme. Pre mňa ideálne, že by to bolo najskôr o 9. Dobre, vy na 9. Hej, že keď oni odsúhlasia, že hneď podpisujete ten geometrický plán. Ale tak treba to spraviť tak, že sa zmluva, dajme tomu do 2 dní opravy, pošlame to poslancom znovu, dajme sa to zvlášť, že by ste to mali. A že by ste ešte do piatku dali nejaké stanovisko k tomu, nie že v piatok sa budeme zobrať. Ale my tam nesmieme, pani doktorka ma upozornila, že my tam nesmieme definovať Ferechovú, pokiaľ nemáme s ňou podpísanú zámenu zmluvu. To znamená, my musíme vycestovať za tú Ferechovú do tých Čiech, ona keď tých 40 metrov podpíše, tak vtedy môžeme. My si môžeme, ani do tejto zmluvy sa nemôže definovať, skôr k tejto zmluve sa môže dodefinovať, že záväzne vlastníci v parcele 201/2 a 202 súhlasia, že vo výmere tej a tej pôjde pre prevodcu 1, prevodcu 2, prevodcu 3, prevodcu 4, ale to nemôže byť zadefinované v tejto zmluve, musí byť dodatok tejto zmluve urobený. Zmluvu o budúcej zmluve alebo niečo, aby ste mali. No, to je moja rada pre vás. Hej. Tie ďalšie veci my už neschváľujeme, hej, ale to už je moja rada pre vás. Dajte si to po právnej stránke do poriadku. Viete, pozemok to je dosť vážna vec. Hej. Aby ste nechodili po tom, že stáva sa chyba. Hej. My na tie chyby možné upozorňujeme. My tu nie sme na prekážku, ale na vašu podporu. Mm-hmm. Dobre, takže na tú piatok, na tú deviatu, hej? Aby sme to mohli podpísať a overiť podpisy aj hneď, keď to schválili. Dobre, takže toto tu na jedno. Teraz ideme k tej druhej zmluve, Peter Vojnoš a spol. Tomu mi povedzte, čo máte. Priznám sa, že poriadne ani čítal, ale tam som nenašiel nič také, čo by nám branilo riešiť. A tu ešte chcem tú podmienku dať, že prevodca v prvom na základe prijatého uznesenia, ktoré príjmeme dneska, obecným zastupiteľstvom Spiských Tomášovciach dňa 6.5. zaplatí poplatok za prípravu a zrealizovanie inžinierských síl. Tam mi dala pravnička, že máme dať aj zrealizovanie.
sume 15 eur v celkovej sume na účet obce Spiske Tomášovce, až to v lehote do 30 dní, toto chcela Janka Pančaková, aby tam bolo, na tom, to znamená do 30 dní od podpisu tejto zmluvy v sume a 30 dní do konca roka 2019, takto chcela Janka. Janka chcela, keď budeme stavené povolenie. Nie, ona chcela, že doplatí. My sme na komisii No, ale to je celkové, hej, že máme na komisii. Tu nám pomáva tiež, Peťa Hoňa vyvrával, že nemá problém, on zaplatí tak, ale už som delila, že keď máme mať tak každému 50% 30 dní a 30 dní do konca roka 2019. Ale takto Janka hovorila, keď odkázala, že chcela mať istotu, že áno, Janka. A tu som dala ešte pre Frantku, áno. Janka neobrila, že realizáciou inžinierských sietí. Ona sa pýtala, že či do konca roka zrealizujeme sieti, ja som povedala, že áno, tak povedala do 31.12.2019. A Rado Frankovič? A Rada Frankoviča som dala tak, jak mal pripomienku on, to znamená prevodca v druhom rade na základe prijatého uznesenia obecným zastupiteľstvom Spiských Tomášovciach zaplatí poplatok za prípravu inžinierskej sieti v sume 15 eur na štvorak, celkovej sume 15.530 na účet obce. V lehote do vydania stavebného povolenia v prípade nezaplatenia poplatku nebude stavebníkovi vydané stavebné povolenie ani súhlas na napojenie inžinierskej siete. Platí to aj v prípade predaja alebo darovania pozemku inému vlastníkovi. Obca má tam podmienku, že on nejde vôbec stavať, títo ostatní idú stavať. No, ak sa predá, dobre, ak náhodou on to predá a zamlčí tú vec, že musí zaplatiť ten nový majiteľ poplatok z inžinierskej siete. Dáme zálohu na kataster. Nie, on mne tak hovoril, no, že... No ale či my to vieme potom vysúdiť od toho nového majiteľa, že áno, musíš dať, lebo... V prípade zálohu, áno, ale musíme dať zálohu ako tak musí byť archu. On pozemok nechce predať. Ale tu by potom... Ale niekto ich chcú predať. Nechce predať, nechce ani zaplatiť, ale povedal, že napríklad, že on stavebné povolenie, keby tam išiel stávať, stavebné povolenie... keby si zrobil napríklad elektriku alebo toto, že si zrobí svoje. Elektriku si nemôžeme dostať na povolenie, musí byť od obce. No ale keď by si dal toto solárne. Neexistuje taký solár, že by sa dal. To sa nedá. A zatiaľ sa... To vidí, je to, že piatok, hej? Nevyjadrú. Sme v kontakte začali poslúť. A nevyjadrú sa. K tomu povedal, že musí ešte s otcom porozprávať. To znamená? Asi sa nestalo, že nepodpíše a tým pádom padne táto zmluva a padne tá prvá zmluva. Táto prvá zmluva musí skôr, aby sme mohli vyriešiť vlastníctvo 201/2. No, to znamená, áno. Veď tam je, tuším, že neviem, ktoré je zatiaľ Peťo Hojnoš, ktorý by mohli... To, čo teraz som čítala. To naopak máme napísané, je lebo jednotka je takto. Táto je jednička, Peťo Hojnoš, pardon, takto. Peťo Hojnoš je... No, alebo podľa parku zavolte, alebo 1,93 a 101 a druhá... Áno, takže tá, čo má jednička, je o 93 po 101, áno? A dvojka je... Ktorá musí ísť prvá? Táto, Peťo Hojnoš musí ísť prvá. No, ale keď napríklad Rado Frankovič nepodpíše, alebo niekto z nich... Lebo ja napríklad viem, že ono, že... Rado, v takomto znení, ako je toto napísané, podpíš, a nie, že on, ale jeho otec. Dobre, keď to oni podpíšu. Môžeme akurát dať, že dáme tam ťarku na prevodcu číslo 2, to znamená, že tak, ako prehlásil, že zaplatí siete až v prípade inžinierských, a v prípade, že sa mu vydá stavebné povolenie. On zatiaľ nechce stavať. Nie, Radu nechce stávať. Nie, každému jemu sme dali takto, ako mal podmienku. Ostatní majú to, že 50% musia zaplatiť do 30 dní a zostatok do 31.12.2019. Lebo aby sa nám nestalo to, že dokončíme siete a nebudeme môcť dodávateľov vyplatiť. Hej, ide o to. Čiže lebo tým pádom, že my môžeme vodu kanál robiť po tej parcelke, čo bola niekedy 101, kde bol vlastník pán Brandobura, teraz je to parcelka 912/63. Zuzi, a keď áno? Ráno nepodpíše, to znamená, že vôbec sa stavať nedá robiť, alebo... Pokiaľ nepodpíše, tak táto zamena zmluva môže ísť do koša, alebo... Nie len táto, ale aj tá ďalšia, lebo tam ešte stále bude Peťo Hojnoš.
Možno, že na začiatku trebalo tiež zvlášť zrobiť a vymeniť znovu, že by... Ale všetci už súhlasia, len rádo ešte tam nie je. Ale oni chcú podpísať, hej? Sú, ale nie je pri tých podmienkach, čo je tak. Oni samostatne. Ešte na doplnenie. V tej druhej zmluve není pán Vojnoš definovaný už. Ona nemôže byť to definovaný v tej zmluve, lebo tu prebieha právny úkon, to znamená zápis tej prvej zmluve. To znamená, toto ide, keď podpíšu zajtra, ide na katastro, lebo tu je geometrický plán pravoplatný, je overený. Táto zmluva, áno, táto zmluva sa musí čakať do piatka, do pondelka na geometrický plán 34/2019 a na základe toho, keď príde geometrický plán, vlastníci podpíšu a ide na katastro. Takže za to. Ale v tej parcelke... Sú tam dosť veľké, že... Dobre, ale to je akože, pozri, keď oni to podpíšu, my čo budeme? Však my to len podporíme. Však nech sa to fakt bude. Nám ide hlavne o toho Turľaka, aby tam bol ten kanál, nie? Áno, áno. Prvú zmluvu, čo sa podpisovalo, tých 10 parciel, tak tie sa robili 21 zamenných zmluv som musel urobiť, aby sa vôbec... Ujo Kačmarík bol, musela som ho dať do 986-ky, jeho ocko bol, tie som ho musela dať do 483-ky, aby som mohla tam dávať, to znamená viacej úkonov, aby sa to dalo. A súbežne išla jedna zmluva za druhou, ktoré som definovala, že táto zmluva nadväzuje na túto zmluvu. Dobre, keď tvrdíte, teda, že ste sa s nimi stretli alebo hovorili, no, že podpíšu všetci vlastníci, ktorí sú tam spomenutí, ja som dala si mailom, aby to mala napísané, to znamená, každého jedného som žiadala mailom, aby potvrdil, či súhlasí s tomto znení, s touto zamenou zmluvou. Áno, mám, som si podkladala kvôli tomu, aby bolo, lebo išlo mi o to hlavne, lebo tí, čo chceli na polovičku, jak som im poslala, tak povedali, že dobre, že súhlasia, že chcú mať tých 50%. A Marienka vybavala s pánom Frankovičom. Len on povedal, že musí s otcom dohodnúť. Otec musí prísť. Ale... Nemáme dohodnuté všetky. Nie, Zuzi, on povedal, že otec musí prísť. On musí s otcom hovoriť a keď otcom bude súhlasiť, tak... Ale on musí s otcom hovoriť. A kedy chce s otcom hovoriť? Neviem to ti povedať. Lebo ja som bol osobne za ním a... Bo som mu ukazoval, lebo vtedy, čo si poslala... Dobre, odsúhlasme túto zmluvu, v piatok bude zastupiteľstvo, povie vám, či všetci podpísali, alebo nie, lebo mám stretávku zajtra po obede s týmito tuná. Ktorí povedali, potvrdili maila, že áno, súhlasia s tým znením, ako je tu na... Dobre, dohodíme sa tak, akože ja som, za to, že... A v piatok ráno vám poviem, či ako sa dotiahol... Hej, tak ideálne, keď nám podpíšu všetkých, dáte avizo alebo maily, že všetci podpísali, ano. V piatok môžeme, lebo keď to tí všetci nepodpíšu, otázka bude, že či v piatok sa vôbec my schválime síce, ale či sa môžu podpísovať tie zmluvy a ďalšie. No nie, ale záleží od toho, nie. Táto zmluva sa musí prvá podpísať a táto jedna vezuje na tú zmluvu. No ja, ale keď nepodpíšu všetci do riadku túto, tak to je problém potom, hej? Tak jedine, že by sa to definovalo tak, že by tejto, Peter Hojnoš z tejto parcelky 201/2 išiel do Ečkovej parcely, keby sa náhodou stalo, že by nepodpísali, tak by išiel len do parcely Cečkovej 95. Hej, ale on tu nie je, hej, nie, už tu nedefinovaný je. On je, lebo je predpoklad, že už tam nebude vlastne v tom čase nie. Áno, jedni idú na rýchly vklad, aj druhý chcú na rýchly vklad. No škoda, možno, že ten Hojnoš mohol byť, mať vlastnú zmluvu, že by sa presunul, ale to už... Nedá sa, lebo každý každému dáva. To znamená, tvorí sa, hej, za to sú tam tie diely, lebo každý jeden diel, každá parcelka sa skladá z tých dielov. Každý každému dáva. Tak, ale tak ako je v rezanke, ale tak by bol dole a potom... Nie, Samko, nedá sa to. Samo, to je bolo len rezanka za rezanku. Nedá sa to, ja vám to ukážem v geometrickom pláne. To znamená, nedá sa to, ako chcete, alebo ako ste to navrhli. A som vynebola sa potom na bezlo. No nebola, ale to na bezlo diely, bohužiaľ. Dobre, ale akože... A ja vám to ukážem v geometrickom pláne, to znamená, ty ako Samko navrhuješ, napríklad v 99-ke je Hojnoš, Samko uverejí, v 99-ke je Hojnoš, to znamená, pokiaľ by sme... Ale už tam je? On je tu stále, on je tu vlastník, ale mu doplňávame celkové výmery. To znamená, pokiaľ by tu v 90-ke, každý, on dáva každému jednému. No, ale to je až podľa toho geometrického plánu. Ktorý je už zapísaný na katastri. Tento je zapísaný na katastri už. To znamená, tento geometrický plán podlieha
tomto geometrickom pláne každý jeden podlieha. No ja viem, znamená, že urobiť samostatnú zmluvu, tak každý každému by podpisoval v 7 zmluvách. Neviem, ja čo chcete povedať, no. O tu, že tá záverečná hlavná zmluva, dá sa povedať, ale tým pádom, no ja osobom to chcel povedať, že vlastne mne, dá sa povedať, že on je zjavný. Na ňom záleží, že či budú podpísané dve zmluvy. Ako na kom? Na Hojnošovi, lebo on vlastne má pozemok aj hore, aj mal by mať dole. Nie na ňom, on súhlasil s touto zmluvou. Ale to je dobré, keď on to podpíše. On súhlasil s touto zmluvou. No veď, akože, ako vravím, že keď sú všetci s tým OK, no tak prečo my budeme to... Zopakujem to ešte raz. To znamená, tá zmluva 1/2019 podlieha tomuto geometrickému plánu 32. Tu na keď sa zapíšu všetci, vytvára sa nám cesta 912/63, kde môžeme uložiť siete. Kto? A kto, že? Ja som za. Ja som za, oni sú vlastne... Dobre, to znamená, dávam hlasovať, budeme, máme uznesenie prijaté celé aj zmenami. Aj s týmto, to znamená, že pani Žiňer Holen, áno, písala som vám pek, to je v tej jedničke a toto dáme preložiť. To znamená, toto máme pani Žiňer. To je ono, Franko. Áno, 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 a toto prepadáme, to druhé uznesenie prekladáme na ten piatok. Áno. Vy nám dáte vedieť, že čo písali všetci. A toto a ja vám môžem nechať aj, tu si dopíšem len čisto uznesenie, akým to bude. Ešte nemám číslo, ja vám zavolám, ale zajtra som v košiciach. Tu som zmluvu máte vykročené, určite vám niekať. Ja si pokračam, keď ju mám. Máte ju, máte všetci, hej. Dobre, takže jedničku skvalujeme s tým, že návrh uznesenia je, pani inžinier to prečíta, a tú dvojku zmluvu prekladáme na piatok do obeda. Súhlasíte? Aha, tu je to opačne napísané. Opačne je tam napísané, hej, takže prepíšte si. Jednička je Hojnoš a dvojka je Pipik. Dobre. Hej? Dobre, ešte ste tým nejaká čo na doplnenie? Nie, to môžeme. Prosím? Dobre. Dobre, pán Žiňer, počkajte. Taký dobrý. Idem čítať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Spišských Tomášovciach po A berie na vedomie vyhlásenie, že ku dňu prevodu majetku obce boli splnené zákonné podmienky podľa paragrafu 9a, odsek 8 písmeno E zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obci v znení neskorších zmien a doplnkov, že predmet zámeny obecného majetku bol schválený z dôvodu hodného osobitného zreteľa, za ktorý sa považuje skutočnosť, že na parcelách uvedených v zámenej zmluve číslo 1/2019 obec plánuje vybudovanie inžinierských sietí a miestnych komunikácií. Po B. Z vyššie uvedených dôvodov schvaľuje zamenu zmluvu číslo 1/2019/ZZ 3/5 väčšinou všetkých poslancov obecného zastupiteľstva pre účastníkov zmluvy. Peter Hojnoš mladší, rodený Hojnoš, bytom Nalepková 1314/9/0431 Smižany, Jozef Frankovič, rodený Frankovič, bytom Pribinová 1112/33/0531 Smižany, Magdalena Hančaková, rodená Bartošová, bytom Kostolná, 5/42/05201 Spišské Tomášovce, Bakalárián Povec, rodený Povec, bytom Poľná, 38/1/05201 Spišské Tomášovce, Jana Povecová, rodená Hasajová, bytom Poľná, 38/1/05201 Spišské Tomášovce, Marian Sivák, rodený Sivák, bytom Ulica 1. maja, 482/43/05301 Harichovce, magistrána Geciová, rodina Kartinská, bytom Šrobarová 2682/42/05801 Poprad, Renata Jurčová, rodina Kartinská, bytom Ľ Svobodu 2357/8/05801 Poprad, Jozef Kartinský, rodina Kartinský, bytom Ľ Svobodu 2357/8/05801 Poprad, magister Jan Brandobur, bytom Nová 221/13/05201 Spišské Tomášovce a obec Spišské Tomášovce, ulica Kostolná 20/12/05201 Spišské Tomášovce. Dobre, ďakujem. Kto je za, dávam hlasovať. Ďakujem veľmi pekne.
Dobre. A dáme do zápisu, Darinka, keď budete taká zlatá, že zamena zmluva číslo 2 Fifik a spol bude prerokovaná v piatok do BDP. Máte? Dobre, ďakujem. Na 9. Áno. Hej, dobre. Dobre, a prejdeme teraz do ďalšieho bodu, a to je podbod, schválenie zámeru obce zameniť pozemok KNC 289, 288, 290 podľa zámenej zmluvy. Tam som hovorila, že tá zámená zmluva nie je pripravená, lebo nie je geometrický plán, ale pán riaditeľovi dám ten, je to aj zverejnené, ale pôjde to na to, to znamená, prečítajte. Toto? Tak toto je celý ten zámer, ja neviem, nebudem čítať zámer, ale návrh uznesenia. Áno, áno. Návrh uznesenia, neviem, či tam si trúfnem prečítať. Áno. Čiže my sme ho robili podľa nejakého starého vzoru. Ako? Podľa nejakého starého vzoru, alebo ako tam to je vymenované. Môžem ja k tým zámerom? Nech sa páči. Lebo sme, môžeme si dali taký doplnok, že ako by mal vyzerať ten zámer, že by malo byť nielen, že čo obec ponúka, áno, ale aj čo obec dostane za tie pozemky. Aj vlastne sme si tam dali, že s kým konkrétne bude vymieňať dané pozemky. Len tu ma viete, zase ste dali tri parcely, akože viem, že tieto tri parcely o nich budeme hovoriť. Áno. Len vlastne, že nie je tu naspomenuté a ľudia, ktorí čítajú, no tak nebudú vedieť, že čo vlastne, čo bude cieľom tejto zámeny alebo čo. Taktiež vlastne tu na... Tu ešte, lebo tu ten druhý zámer čítam tak, že by sme mali niečo predať, alebo niečo také? Predať je tým, že máme tej Taborovej ako. No, lebo tak som zistil niečo, ste spomínali, že vtedy... Podlieha, ja už som tu na komisii rozprávala. Máme to dopisané? Hej, ale zvykla, že mi to bude tak dobré. Tým trošku tu mám bližšie, to som už aj na komisii hovorila. To znamená, tieto parcelky, ktoré sú, čo mi dorobil pán inžinier geometrický plán, je 288, 289, 290. To znamená, vytvára sa tam cesta, predĺženie cesty Dubové, nie Dubové, dobre, Dubová, tu na je ulica Topoľová a tu na je Lipová. Takže sa predĺžujú o tieto tu parcelky, s tým, že tieto metre idú pre obec, sú v tomto, týchto listo vlastníctva a ostatní sú vlastníci, to znamená, my sme v tých troch parcelkách vlastníkmi s Lipkou Bangovou a jej manželom, s Jaroslavom Gabčom, s Lukášom a s Marekom týmto Pechom. To znamená, im podľa metra, že sa vytvárajú pozemky a nám sa vytvárajú cesty. To znamená, my sme nemuseli vykupovať na cesty, tak sa to zamieňa, ale toto, čo som minule vysvetlovala, do tejto parcelky nám vošla pani Gáborová Anna na základe geometrického plánu, preto som dala zámer, lebo tam sme odsúhlasili, že tých 21 za štvorák ide o 54 metrov a 12 metrov. To znamená, domov zasahuje 12 metrov a 54 metrov zasahuje okolím toho. To znamená, ona je v tej parcelke, v tej 288-čke, kde sme my spoluvlastník. A my jej predávame to? Áno, a my jej to predávame tým, že ona to už 25 rokov alebo 30 užíva. Hej, tak znamená, že tam sme dali, že 20 eur meter štvorcový, preto som dala to do zameru, že budeme a Danica mi to dopísala, dajte moja, buďte taká dobrá, a to ja prečítam. To znamená, že tu je dopísané, že... Obec Spiske Tomášovce je podielovým spoluvlastníkom pozemku LV 1446 katastrálneho územia Spiske Tomášovce, parcela 288, orná pôda o výmere 1271 v podiele B3 v 1/84, pod B12 v 1/9 na základe geometrického plánu číslo 11/2017, to je tento geometrický plán. To znamená, pardon, Danienka, to je 93-ka, prepíšeme, 93/2017, 2016, ktorý vypracoval pani inžinier Pavol Kostelník, sa z parcely EKN 288, to znamená, to je táto parcelka. Odčlenuje novovytvorená parcela CKN 895/87 o výmere 54 metrov, 895/86 metrov o výmere 12 v sume 20 eur za meter štvorcový. Tak ste hovorili, hej? To znamená, že tento zámer je na odpredaj.
a tento zámer, 3 sú na tie zámeny, to znamená 288, 289 a 290 a tu sú definované, ktoré máme my podiely. 288 máme podiel pod B3, B12, 289 máme podiel pod B1, B2, B6, B17, B9 a v 290 sme v polovičke. To znamená, táto cesta, hore... Ja sa som ten 288 je v sústave, tam podielník. Tam je Jaroslav, takto, a Lukáš. Keď bude kúpno predajná zmluva, čiže ja ju nekúpno. To my im predávame, kúpno zmluvu, to bude predajná zmluva, lebo my tú parciu Gaborovej predávame. To bude spojená kúpno a zamerená zmluva jedno. Aby sme mali jedno, ale teraz sa rozhodli... Tie ostatní súhlasia s tým, lebo my nie sme sami, nemôžeme to len im predať, čiže tí vlastníci... Ja som s nimi prešla, to znamená, že oni súhlasia na základe toho, že tento geometrický plán sa bude definovať. Bude jedna zmluva, ktorá bude zámenná zmluva a kúpna zmluva. Áno. Títo dvaja sú tam kto? Okrem obce je tam pán? Je tam Lukáš Gabčo a Jaroslav. A Jaroslav Gabčo. A oni dvaja, oni budú v tej zámennej zmluve a oni tým, že toto vlastne, oni to predávajú, alebo oni zamieňajú? Nie, oni zamieňajú a my z našho podielu predávame. A my z našho podielu. Lebo my keby sme predali, tak my by sme im zmenili výmeru. Znižilo by sa výmera. A oni sú tých 600 metrov, to znamená ten podiel, ktorý je náš, sa predáva pani Gaborovej a manželovi, hej? To znamená tých 54 a 12. My budeme mať okolo menej a oni, ich podiel sa zamení iné. Áno, tu na, hej? Tu na nám ešte ostáva tých 183. A s tým čo budeme? Ostane to zatiaľ, pán inžinier, tak, že keď sa bude tvoriť ďalšia procenta, tak sa bude dať. A s tým, táto tuna bude, tým, že nemám tu parcelné číslo, tak som to ani nedefinoval, lebo tu chcú tí manželia a Marekovi rodičia chcú tento tu kúsok odkúpiť. Ale nemám parcelné číslo, no, ktoré som nemohla definovať. No ale môžeme to dodefinovať, len nemala som tu parcelné číslo. Môžeme to dodefinovať. Len tým, že nemáme ten geometrický plán, tak nemáme parcelné číslo. Čiže to dobre pripraviť. Čiže za 20? 20, áno, ona súhlasila za 20 eur. Môžeme to zadefinovať ešte tým, že... Škoda, že pri tom zamere mohol by možno, že ten geometrický plán. Ide o parcely, to znamená... Oni o tom vedia. Tu ide o zámeny, to znamená, ja som s nimi prediskutovala. Tento geometrický plán bude riešiť kúpno, zámena, zmluva. Môžeme dodefinovať to, že výmera o výmere 200 metrov bude, tam nemám parcelné číslo. Tu máme parcelné číslo v geometrickom pláne. Treba prerobiť aj ten zámer. Doplniť, ale nemáme parcelné číslo. Nemáme parcelné číslo. Vidíme, že sa dá, že... Áno? Nechajme to tak, keď je geometrický plán urobené na to, čo je urobené, že len do nej ide a predajte po to, čo je pendelosť. Vidíme, že môžeme, pán inžinier, urobiť to, že teraz predáme jej, zapíše sa geometrický plán, vytvorí sa tam naša parcela a na základe ďalšej kúpnej zmluvy predáme jej za 200 metrov štvorcových. Nemusíme to spájať. Môžeme spojiť? Nemusíme. Lebo viete, teraz aké mám dať tú parcelné číslo? Viem, že tu je presne 200 metrov ako obec, to znamená, vytvorí sa geometrický plán, zapíše sa na katastri touto zmluvou a jej samostatnou zmluvou zrobíme geometrický plán, lebo my zasahujeme touto cestou do všetkých troch parcel, preto tu sa bude zamieňať tá cesta, hej? To je presne tá cesta, čo ide na Tomášovský výhľad. Ale je súkromný v vlastníctve a aby sme nemuseli tých ľudí odkupovať, tak to zamieňame. Aké sú tam ďalšie zámery obce? My budeme, lebo tým, keď my vlastne... Zatiaľ, pán inžinier, len toto tu na... Jasne, ale musíme dopredu vedieť, že... Či pôjdeme vlastne ďalej ako? Či pôjdeme ďalej... My sme sa dohodli s nimi takto, že tým, že nechcú zaplatiť si siete, na vlastne náklady si musia robiť geometrický... aj tento geometrický plán budú platiť, tak to bude definované aj zmluve, to znamená všetky spojené prípravou voda, kanál, plyn na vlastné náklady, zaplatiť si projekty, všetko oni. No, bude to zmluva, hej? Áno, bude to zmluva. A zároveň my dáme im povolenie, že môžu cez naše pozemky novovzniknuté, my budeme vlastníkmi cesty, môžu robiť. Bude aj ošetrené to, že cestu nech si spravia na vlastné náklady. Tak to bude aj. Doslova tak, že cestu na vlastné náklady, lebo my nemáme verejné osvetlenie.
Zatiaľ tam nič nebude, lebo nechcú platiť. To znamená, že vzniknú pozemky bez sieti. Ale zároveň, oni keď dostanú stavebné povolenia, tak zákon hovorí o tom, že obec musí vybudovať stavebné povolenie. Čiže ja by som navrhol dať do zmluvy ešte aj takú vec. Tu je presne vymenovanie, tu je vymenovanie. Čiže, lebo oni môžu potom mať požiadavku, spravte mi cestu, spravte mi osvetlenie, spravte mi niečo. A my zo zákona musíme tieto veci urobiť. Začnú mať požiadavku na to, že im to máme urobiť, tak im tiež budeme od nich žiadať to, čo žiadame od ostatných. Áno, doplatenie. No a keď budú napojení, môžeš ti žiadať, oni povedia, nedáme. A navyše zákon nehovorí o tom, že musí zaplatiť. Zákon hovorí o tom, že obec musí poskytnúť verejné služby. To znamená, ty musíš vybaviť im verejné osvetlenie, keď oni to požiadajú. Lepšie by bolo dať to do zmluvy jednoducho tak, že oni sa zaväzujú vybudovať tieto veci. Tým pádom my vlastne ich zaviažeme, že stavebné povolenie ich dáme vtedy, keď urobia si cestu, urobia všetko. Oni na vlastne nakladu. Dobre, tak dáme do zapisnice, Darinka, buďte taká dobrá, zapíšte tam, že pri vypracovaní zmluvy pre poslanie zámeru a vypracovanie zmluvy. Nie, že zmluvy, ale to je naše interné, že my žiada. Čo teraz schválime zámer a potom... Áno, lebo budete na ďalšom zastupiteľstve schváľovať druhé. On už aj do piatku, keď dá geometrický fakt, dáme do piatku, ale s tým, že my sme sa dohodli, že nechcú platiť, ale všetko si budú na vlastné náklady robiť. Ja by som bol za to, že to znova prerokovali, lebo by sme to nerobili tak úplne narýchlo. Tak dáme, počúvajte, môžeme ísť problém. Lebo robíme komisiu kvôli ďalším veciam, správne na komisii prerokujeme celé tieto veci. Teraz schválme ten zámer schválme. A za dva týždne urobíme to, aby sa dalo. Áno, zámer teraz bude vysieť, hej, keď schválme. Áno, áno, áno. A zároveň aj jeden, aj druhý. Hej, to znamená aj jeden, aj druhý, že bude schválený. A do tých dvoch týždňov urobíme komisiu, takže môžete aj dať povedať, že tie zámery, ktoré budú, ktoré sú dnešným dňom schválené, alebo budú zastupiteľstvom schválené, budú riešené kúpnou zmluvou, kúpnou zámenou zmluvou, kde budú vyšpecifikované podmienky na napojenie inžinierských sietí. Áno, súhlasíte tak? Čiže na komisiu nám už predložíte aj predložím, na výzvu? Áno, áno. Dobre. Hej? Dobre. Takže k tomu, aha, pardon. Takže k tomu to máme. Chcete sa ešte niečo opýtať? Nie. Chcete? Dobre. To je za. Takže to je za zámery. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Ideme ďalšie. Ešte raz moja? Schválenie zámeru predaja pozemku na základe geometrického plánu. To je toto isté, hej? No nie, ten to je ešte ďalší bod. No áno, teraz to je to. Teraz sme robili zámer na 288, 289 a 290. Áno. A ten druhý zámer, to je na tú Gaborovú. Áno, takže to je kompromis celé. Hej? A vy škúpli sme... A schválenie kúpnej zmluvy, hej, sme si vyškúpli. Toto by sme mali... Áno, zaujímavé sme vyškúpli samo. Čo sme nie, Gaborovú nie, tu máme ešte ďalšie škúdy, lebo nemáme geometrický plán. Máme, na Gaborovú máme geometrický plán. Ale ešte ďalšie kde vykupujeme. Nie, ešte raz opakujem. Nebolo. Máme schválený k zámennej zmluve. A teraz ideme schváľovať k tomu, že ona chcela kúpiť za tých 20 eur tých geometrov. Ani neviem vlastne v metrov, koľko to ono. Schválenie zámeru predaja pozajme. No, tie Gaborovej. Zámer, tiež to je zámer. 895 lomene 87 som čítala o výmere 54 metrov, 895 lomene 86 od výmere 12 metrov. A toto si hovoria, že vnímaš, že pripravujem... Ja navrhujem prerokovať to na komisii poriadne a neschváľujem druhým. Ešte raz opakujem. Všetko na rýchlo, opravujeme veci a... Dneska schváľujeme zámery. Ešte raz opakujem, zámery. Tým, že táto zámenná zmluva nemôže byť odsúhlasená, lebo nedodali nám geometrický plán, tak som vám vravela, že toto si vyškrtnite. Ale zámer je na zámenu a na kúpu no, pani Gaborovej. Dobre. Rozumíte ma? Takže ste ich spojili obidva zámery? Nie, sú dva zámery. Jeden je. Zatiaľ sme hlasovali len raz. No zatiaľ len raz. Ja za to hovorím. 288, 289 a 290. Za zámer zamieniť sme hlasovali. Áno, a tu máme... ten zámer na predaj po tých 20 eur pre 895 lomene 87 o 54 metrov a 895 lomene 86 o výbere 12 metrov. Kúpnu zmluvu nie? Nie, áno, len zámer. Áno? Takže treba dať súhlasiť ten zámer. Dobre, takže dvakrát hlasujete.
jedenkrát za zámer na zámenu a jeden na predaj. Takže dávam hlasovať. Prvýkrát na zámer, na zámenu. To sme hlasovali. Áno, a teraz na kúpu, tých 20 eur. Súhlasíte. Števko? Dobre, všetci, ďakujem vám pekne. Víte, treba nám, dala som minulé tú ponuku na právne služby, budeme ešte ďalších právnych, je treba nám, aby sme tu mali prijatého právnika, ktorý by nám paušálne účtoval. Podnikateľská činnosť, cena za ubytovanie, pán inžinier povie asi v krátkosti. Nepoviem, lebo nedoslal som žiadne materiály. Nedala vám, Hanka? Iba to, čo bolo na komisii. Na komisii bolo iba jedna vec, že materiály prídu, ale na to uznesenie nič sme nedostali. Tak len informujme ich, že chceme zvýšiť cenu. Tu máme v pôde. Takou v pôde tam bude, ale návrh bolo to, že na zasadnutí OZ je potrebné prerokovať výšku poplatku za ubytovanie turistického ubytovní. Doteraz bol poplatok 9,60, návrh nového poplatku bude 15,60, to navrhla akože komisia, teda Anka Sompelová komisia, 0,6 je daň za ubytovanie. Čiže my by sme mali teraz prerokovať túto vec, ale ja myslím, že by malo to byť kde potom, môže to byť vo VZN-ko, alebo kde má byť? Nie, to nie, len uznesenie. Čiže... Či súhlasíte ako, či zastupiteľstvo súhlasí s tým, aby bolo zvýšené na 15 eur plus 60 centov je poplatok za ubytovaciu kapacitu. A bola by som rada, keby ste to aj odsúhlasili, aby mala Hanka, že by nemuseli sme ďalšie uznesenie. Takže o zastupiteľstvo voda. Obecné zastupiteľstvo súhlasí so zvýšením poplatku za ubytovanie, alebo schváluje poplatok. Áno. Daň za ubytovanie. Daň, áno, podľa... Nie, nie. Daň za ubytovanie. Daň je tých 60 cm. A to už máme odsúhlas, to ste prijímali. Cena za ubytovanie. Cena za ubytovanie v sume 15 eur. Schváluje cenu. Za ubytovanie. A tých 60 centov máme schválené ešte v jeseni, v oktobri sme to schvalovali. Turistické ubytovanie, spiske Tomášovce, vo výške 15 eur plus 0,6 eur daň za ubytovanie. Dávam hlasovať, kto je za. Všetci jednohlasne. A tak sa vás rýchlo spýtam, keďže pani Zuzka, keby sme len tie dva, že schválenie VZN-ka, to by povedal Jožko, že len tie pneumatiky. Aby mohla pani Zuzka potom dlhšie rozprávať. Nie. Nie? Tak dobre, tak Zuzanka, nech sa páči. Nech sa páči, dobre. Takže dávam slovo pani inžinierke Záborskej, projektovej manažérke má Miloš Spíš a všetké ocenky. Nech sa ti páči. Ďakujem za slovo. Radi, že sme dali základnú informáciu o miestnej akčnej skupine Miloš Spíš, občianske združenie. Možno to počujete prvýkrát, tú skratku, možno ste sa s tým už stretli. Miloš Spíš vzniklo ako občianske združenie v roku 2009. A pri príprave nového programovacieho obdobia 2013-2017 bola možnosť uchádzať sa o čerpanie zdrojov Európskej únie cez program rozvoja dieťa. V tom čase sme sa dali dokopy a ja vám ukážem mapu, ako to vyzeralo v roku 2009. Ako vyzeráme teraz. Toto je naše územie, mimo mesta Spišská Nová Ves, čiže v stredku je mesto Spišská Nová Ves. V tom roku 2009 na východ od mesta bolo pôvodné občianske združenie Miloš Spíš, tam tá strana. A v celistvosti, tak ako to teraz vidíte, sme štatút získali v novembri 2017. Čiže my sme sa museli uchádzať o štatút a základom získania štatútu bola schválená tzv. Stratégia rozvoja Spišského vidieka okolo mesta Spišská Nová Ves. Bol to základný dokument, ktorým sme sa vlastne uchádzali o splnenie podmienok, aby sme získali štatút a aby sme mohli byť financovaní z týchto zdrojov. Máme pre toto programové obdobie schválených spolu skoro 2,7 milióna eur. Prvých, na ktoré už je aj vlastne zmluva, je 1 milión 548 tisíc a sú to peniaze, ktoré by mali byť vyčerpané do konca roku 2020, potiažne 2021 a tá druhá čiastka, zhruba 1,2 milióna eur,
by mala byť minutá do konca roku 2023. To je 31. december 2023, je posledný dátum, kedy musia byť zúčtované posledné eurá z týchto peňazí. Čiže dneska tvoríme právnu formu občianske združenie na spolu 51 členov, z toho je 23 obcí. Čiže my sme celú tú časť týkajúcu sa Národného parku, do ktorej spadá aj obec Spiske Tomášovce, sme sa vlastne pripájali, alebo vaša obec sa pripájala k tomuto celku v decembri 2015 a získala takisto štatút spolu s celým celkom v novembri 2017. My už prevádzkujeme kanceláriu miestnej skupiny, ktorá sídli v Spiske Novej Vsi, tak sa dohodli členovia valného zhromaždenia. Je tam taká dôležitá zásada, že je to vlastne platforma verejného sektora, podnikateľského sektora a neziskového sektora a ani jedna z týchto zaujímavých skupín nesmie mať pri rozhodovaní viac ako 49%. Máte to aj v materiáli, ja som to uviedla, keď to zloženie je vlastne tak, že 23 obcí, čo tvorí 45%, 22 podnikateľských subjektov, čo tvorí 43% a 6 neziskových organizácií, ktoré tvoria spolu 12%. Takže máme inštitúciu, celá prevádzka tej kancelárie MAS je platená z európskych peňazí, máme na to schválených zhruba 146 tisíc, 5% sa musia skladať vlastne títo členovia cez náš interný rozpočet. Určite neminieme tých 146 tisíc, lebo zmluvy síce boli popripravované niekedy začiatkom roku 2018, ale my sme prevádzku spúšťali až v júli. Keďže bohužiaľ nefungujú výzvy na národnej úrovni, ako by mali. A som rada, že sme boli dosť prezieraví a ešte sme boli málo prezieraví, že sme začínali prevádzku až v júli a postupne v podstate ani nie na plné pracovné úväzky troch. Dneska už fungujeme ako zostava troch členov, ktorá už teraz funguje na plný výkon. Máme pripravené prvé výzvy, ktoré by sa mali spúšťať už teraz koncom mája. Budú to peniažky, ktoré sú určené ale malým obciam do 1000 obyvateľov. To budú prvé výzvy. Skôr sú určené na malú občiansku infraštruktúru. Sú to malé projekty, ktorých horná hranica nebude vyššia ako maximálne 10 000 eur. V tomto roku veríme, že ešte budeme úspešní aj v žiadosti na celkovú sumu 620 000 eur. A to sú peniaze z tzv. Integrovaného regionálneho operačného programu. A z tej sumy 620 000 ide 120 000 aj pre väčšie obce na malú dopravnú infraštruktúru. A ostatné peniaze cez 500 000 bude určených pre rozvoj malého a stredného podnikania, kde budú žiadatelia malé podniky do 49 zamestnancov, ale tam sa vyžaduje spoluúčasť 45%. Neviem, jak to bude, či budú opravnené napríklad aj sociálne podniky, to neviem. To sa teraz práve diskutuje, lebo tie budú viazané ako na rozpočty obci. Zrejme to budú 100% SROčky a podobne. Ja viem, že aj tu bol nejaký záujem v obci založiť sociálny podnik. Takže toto neviem momentálne povedať. Keď ťa môžem doplniť, príde nám to povedať pán inžinier Kužila, za 2 týždne budeme mať také stretnutie, kde pozorné je masku. Takže toto sú také rozbehnuté aktivity, všetko strašne dlho trvá. Samozrejme, sú problémy hlavne pri financovaní z integrovaného regionálneho operačného programu, zase sú zastavené platby, máme veľké problémy s prevádzkou, keby sme neboli brali úver niekedy v začiatkom septembra, tak asi máme problém s prevádzkou, pretože tie peniaze idú refundačne, to znamená, že my musíme prevádzku predplatiť a na základe žiadosti o platbu sa nám tie peniaze vracajú. Čiže ten režim je dosť teda náročný a striktný. Takže sme brali ako máska na taký akože preklňovací úver vo výške 40 000 eur, takže nie by toho, tak máme problém so zabezpečením prevádzky. No ale už sa teraz peniažky rozbehli, už máme zaplatenú tretiu žiadosť o platbu, takže je tu istá manažerská kapacita, ktorá spravuje alebo bude spravovať tieto peniaze vo zemi. Ináč obidva zdroje financovania si žijú vlastný život. PRVčko má svoje pravidlá, IROP má svoje pravidlá. Pri PRVčku je to jednoduchšie, pri IROPe to bude veľmi zložité.
My dokonca ako kancelária budeme priamo uzatvárať zmluvy s budúcimi teda užívateľmi peňazí alebo s potenciálnymi úspešnými uchádzačmi, ale pri PRVčku, teda pri programe rozvoja vidieka, budú zmluvy podpisované s tzv. Poľnohospodárskou platobnou agentúrou. Tam my budeme robiť len istý servis a možno nejakú kontrolu nad plnením tých projektov, ale tam bude priamo zmluva medzi PPA a úspešným uchádzačom o peniaze. Pri IROPE to bude inač, tam bude priamo zmluva s kanceláriou MASKY. Takže sú tu isté možnosti financovania aj zámerov samotnej obce, lebo obec je tam oprávnený žiadateľ. Čo je ale možno pre vás nie celkom teraz taká dobrá správa, že tie peniaze pre väčšie obce prídu až v následnom období v budúcom roku 2020-2021. Tak sme nastavili, tak bol teda nastavený aj harmonogram v tej stratégii. Keď by ste si ju chceli pozrieť, ona je detailne spracovaná, visí na webovskej stránke www.milospiš.sk. Ale sú tam iné dostupné peniaze, napríklad animačné aktivity, to znamená, že my môžeme robiť rôzne demonstračné aktivity, vycestovať do zahraničia, vidieť, ako to vyzerá v inom vidieku, v Čechách, v Polsku a podobne. Tieto peniaze teraz budeme rozbiehať. Je tam ďalších 30 tisíc na tzv. Animačné aktivity a oživovanie miestnych akčných skupín. Takže to je aj, to sú aj peniažky na marketing. A plus tam budú peniaze ešte v tomto roku na tzv. Projekty spolupráce, ktoré sa ešte nečerpali. Čiže tam by bolo dobré vytvoriť projektové zámery, kde sa spoja viaceré obce, kde sa spoja podnikatelia a vymyslia niečo, čo bude pre dané územie, alebo teda menšie územie, alebo menšie územia v rámci celého toho celku a môže byť nejaké prospešné. My sme teraz začali navštevovať aj samotné obce, aj sme dávali podnikateľov dokopy a pripravujeme taký katalóg možných projektových zámerov, ktoré by sme vedeli financovať z týchto dvoch zdrojov. Takže aj preto informácia smerom k vám, aby sme aj tu rozmýšľali, že čo by bolo zaujímavé z týchto peňazí pripraviť, lebo je tu jedna výhoda, keďže ste členmi MASKY, že budete prví pri zdroji informácií. Samozrejme, o tie peniaze sa môžu uchádzať aj nečlenovia. To je taká nevýhoda. Kto rozhoduje? Čo to? O financovaní, keď takto dá nejaký projekt alebo nejaký... Funguje systém hodnotiaci. Táto MASKY má vo svojej štruktúre, okrem výkonného výboru dozornej rady, má aj tzv. Výberovú komisiu na projekty, ktorej ale predchádza hodnotiaci proces. A my už teraz budeme vyberať hodnotiteľov. Ak by ste mali záujem niečo, tak bude to vysieť na webovskej stránke, že kto by rád hodnotil projekty, ale samozrejme konflikt záujmov, pozor, ako náhle...